Exkluzívne vám ponúkame na predaj rodinný dom po kompletnej rekonštrukcii v obci Kľak. Nachádza sa v tichej lokalite na rovinatom slnečnom pozemku s rozlohou viac ako 1000 m². Prízemie rodinného domu pozostáva zo vstupnej chodby, kuchyne s pieckou, priestranej obývacej izby s krbovými kachľami a kúpeľne s toaletou. Poschodie disponuje 2 samostatnými izbami. Dom prešiel kompletnou rekonštrukciou, počas ktorej boli vymenené aj elektrické rozvody, vodovodná inštalácia a osadené boli plastové okná. Cez pozemok tečie potôčik, ktorý dotvára príjemnú atmosféru, napríklad pri posedení na krytej terase, ktorá je súčasťou rodinného domu. Na pozemku sa nachádza aj drevárnička na náradie a niekoľko ovocných stromov. Nehnuteľnosť pôsobí skutočne útulne a tak je vhodná na trvalé, ale aj rekreačné bývanie.